Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Datum, level číslo 4. Mojou úlohou je tu zistiť, či daný rok je priestupným rokom. Mohol by som to riešiť klasicky, pomocou logických operátorov a alebo, kde by som skombinoval tieto tri podmienky. Rok je priestupný, aký je deliteľný bez zvyšku štvorkov, nesmie však byť deliteľný stovkou, výnimkou, keď môže byť deliteľný ten priestupný rok stovkou, je to, keď je súčasne deliteľný aj 400. Ale ja použijem prefikanejší spôsob, podobný tomu, čo sme robili, keď sme ako deň dávali deň číslo 0. Takže budem mať vstup dátový reťazec. Vytvorím si premennú rok. Tento raz ten rok nezískam ako minulých kapitolách, keď som použil metódy split a join. Môžem to urobiť aj nasledovne. Vytvorím si nový dátový objekt z toho dátového reťazca. A použijem tú metódu daj úplný rok. Táto metóda nahradila alebo nahradzuje metódu daj rok. Súvisí to s tým problémom roku 2000. Vrátim si hodnotu tej premenné, aby som si overil, že to funguje. Áno, dostávam ten rok. No a teraz vytvorím opäť nový dátový objekt new date, kde využijem tú premennú rok. Ďalšou premennou, ďalším argumentom bude mesiac. Už vieme, že ak chceme mať február, musíme použiť jednotku. 0 je január, jednotka je február. A prestupný rok je taký rok, v ktorom existuje 29. február. Tak skúsime si zistiť, že čo sa stane, keď mám nejaký dátum a použijem tam neexistujúce číslo. Napríklad dám tam 29. No, možno, že existuje, možno, že neexistuje, uvidíme. Čo nám to vráti? Vidíme, že nám to vracia 1. marec, ak 29. februára neexistuje. Tu nám to vrátilo 29. februára, pretože v tom roku 29. február existuje. Ten rok je priestupný. Aj tento rok je priestupný a tu vidíme, že máme opäť 1. marec. No a toto môžeme teda ľahko využiť, že keď z toho datového objektu získame mesiac, nie mesiac, ale deň v mesiaci, get date, a porovnáme to s 29. Ak tá 29 existuje, tak nám to dá pravdu, a ak nám to vráti 1. marca, tak budeme mať false. A náš problém je elegantne vyriešený.